Čaute. Dneska si ideme rozpletať copiky. Máme tu náradie, ako napríklad hrebeň. Máme tu túto fľašku s vodou. Máme tu nožničky na odstrihávanie koncov a máme tu štipec. Ako prvé použijeme nožnice na odstrihnutie koncov, takže zoberieme jeden cop. Áno. A odstrihneme trošku vyššie môžeme. Ešte vyššie. Ešte môžeme odstrihnúť vyššie, akože tam, kde nám končia vlasy. Takže predpokladám, že tieto predné vlasy nebudú až také. Takže odstrihneme. A začneme pomaly rozpletať. No, takže chytíme od konca. Môžeme si to trošku navlhčiť napríklad vodou, takže zoberieme vodu a navlhčíme si konce. Tu lieta nejaká mucha. Už mi leze na nervy. Tam máš. Ahojte. Potrebujem sa osviežiť. Čaute. Toto je taká